Čačujete na ďalšieho videa, dneska ideme si, dáme si, že pôjdeme teraz, to je zákaz vstupu ľudia, rozhodol som sa, kamera má to. Ale tak som na kameru. Môžeme takto začať, že jo, no, sakra, že ideme teraz na toto tam a musíme sa dostať hore. Pam! Tak sme tu naspäť. Akože čo máme robiť, tak ideme sa teraz skloznúť. Ideme sa šmyknúť. Ježiš, to je špinavé. Ľudia. Teraz ideme ešte raz hore. Ok, ešte raz. Proste to nevyšlo teraz, ešte raz. A teraz ideme naspäť ocovi. Jak sa dostaneme teraz dole? Aha, ešte raz pôjdeme. Áno? Teraz musíme ísť ešte raz dole. Ideme dole. Môjmu autu.